Námestie Slovenského národného povstania v Partizánskom sa v piatok 8. septembra stalo dejiskom veľkej narodeninovej párty. O tom, že bolo čo oslavovať, niet pochýb. Oslávencom nebol nik iný ako samotné mesto, ktoré 8. augusta dovršilo 79 rokov. Tento deň bol významný aj tým, že mesto získalo nových partnerov na medzinárodnú spoluprácu, a to partnerov z Poľska, Srbska a Chorvátska. Čo je však tiež dôležité, rozšírilo i rozmer československej vzájomnosti a spolupráce, keďže jedným z nových partnerských miest sa stalo české mesto Náchod. Treba povedať, že dnes mesto Partizánske má po dnešnom dni už 7 partnerských miest, a aby som išiel po poradí, na Slovensku je to Svit. V Čechách je to Valašské Medžičí, Benešov a Náchod. V Poľsku je to mesto Krapkovice, v Chorvátsku je to mesto Vukovar a v Srbsku je to mesto Bajina Bašta. Cieľom spolupráce je spoločne pripravovať projekty pre všetky vekové kategórie s akcentom predovšetkým kladeným na mladú generáciu, ale i seniorov. Základné oblasti spolupráce sú kultúra, šport, mládež, školstvo a v prípade chorvátskeho Vukovaru aj hospodárstvo, a to aj preto, lebo jedna z firiem tu v Partizánskom už dnes hľadá partnerov pre výrobu obuvy práve v chorvátskom Vukovare, nakoľko už tu v Partizánskom je veľký problém nájsť nových zamestnancov. A treba povedať, že v Chorvátsku je podstatne vyššia nezamestnanosť než na Slovensku, a ja som presvedčený, že vďaka spolupráci miest Partizánska a Vukovar bude možné konštatovať, že úspešná slovenská firma rozbehla svoje podnikateľské aktivity aj v chorvátskom Vukovare. Partnerstva primátor Partizánskeho spolu s ostatnými delegáciami jednotlivých krajín a miest oficiálne spečatili podpisom memoranda o spolupráci priamo na hlavnom pódiu na námestí Slovenského národného povstania. Tvoříme základ, ktorý vystavil Tomáš Baťa a jeho bratr Antonín Baťa. Obie miesta Partizánske, Otrokovice a další, ktoré ať už na Slovensku, v České republice, Brazílii, vlastne vznikali i v Polsku, vznikali miesta, ktoré zakládal Tomáš, prípadne Antonín Baťa, tak je to tá vazba na to, že měl nějaké vize, měl cíle. Tomáš Baťa měl ty vize. Bohužel zemřel v roce 32 při leteckém neštěstí v Otrokovicích na kousek z letiště. Ale Antonín Baťa dokázal ty jeho vize posunout dopředu. On realizoval. Tomáš Baťa spojený se Zlínem. Antonín Baťa se zasloužil o rozvoj Otrokovic. Každý máme svoje, ale vy máte tu výjimečnost. Vás založí Antonín Baťa. Nesmírně se mi líbí spolupráce v oblasti školství, kde naše děti jezdí do Partizánského a malí Partizánčania jezdí do Benešova. Vzniká tam spousta krásných situací, kdy malé děti z Čech najednou zjišťujeme, neznají slovenská slova a obráceně. Někdy dochází k tak paradoxním situacím, kdy paní učitelka z Partizánského se ptala našich malých dětí, čo je to baňa. Nevěděli. A když se jich česká paní učitelka zeptala, co je to důl, nevěděli také. Takže máme spousty a spousty práce a ta naše spolupráce mezi našimi městy má ohromnou perspektivu. Všem občanům Partizánského přeju, je to relativně mladé město, abyste se rozvíjeli dynamicky, abyste měli skvělý primátor, jako máte teďkom, je to skvělý chlap, skvělý primátor. Já jsem rád, že se s tím znám, že spolupracujeme, a těším na tu spolupráci a přeju jak Partizánskému, celé Slovenské republice i České republice, aby jsme byli potom opět společně a byli, jsme dva národy, ale máme spoustu společného. Příští rok, kdy Partizánské bude mít 80 let, tak Benešov bude mít úplně stejné výročí, jenom tam bude o nulu víc. Takže my budeme slavit 800 let. Takže v podstatě jsme stejně staří. A my našeho mladšího bráchu velmi srdečně zveme k nám do Benešova a můžeme slíbit, že delegace z Partizánského nedopadne tak, jako v roce 1914 Ferdinand de Este v Sarajevě.
což byl taktéž Benešák. Medzi vzácnymi hostiami nechýbal ani predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška. Mestu Partizánske a jeho obyvateľov chcem zaželať všetko najlepšie. Nech sa im darí, je to naozaj dynamicky rozvíjajúce sa mesto, veľmi mladé mesto a sú tu super ľudia a myslím si, že toto mesto má našľapnuté naozaj na ďalší pozitívny rozvoj. Som rád, že aj Trenčiansky samosprávny kraj môže byť takým partnerom tohto mesta, pretože tu máme dve školy, fungujúce školy, máme tu jedno centrum sociálnej služby, máme tu aj jednu hviezdáreň, ktorá patrí teda Trenčianskému samosprávnemu kraju. Veľmi sa teším na tú spoluprácu, je na veľmi dobrej úrovni. Predseda Baška tiež vyzdvihol prácu primátora, ktorý podľa jeho slov dynamike mesta veľmi pomáha. Chcem poďakovať pánovi primátorovi. Je to človek, ktorý naozaj nemá stoličku na tom mestskom úrade a proste on ju ani nepotrebuje, pretože stále chodí medzi ľudí, navštevuje po týchto uliciach, vždy sa s ľuďmi stretáva. Myslím, že o tom to má byť proste, aby to mesto dynamicky žilo, fungovalo a nepoznám mesto v kraji, alebo aj obec kraji, ktorá by mala toľko rôznych aktivít, akcií počas roka, tých 365 dní je niekedy pre mesto Partizánske naozaj málo. Čiže všetko najlepšie, nech sa mestu Partizánske a jeho obyvateľom darí. Narodeninovú oslavu spestril aj bohatý kultúrny program. Návštevníkom sa predstavilo hudobno-zábavné zoskupenie Ščamba, hudobná skupina Pure a všetkým dobre známa skupina Hex. Nechýbalo ani tradičné čapovanie piva a oslavy završilo krájanie narodeninovej torty a ohňostroj. Na